5, 4, 3. Ne, v žádnom prípade neprepínajte, nepreskakujte, tých pár sekúnd nespasí váš život. Dobrý deň, je tu Heso Jašterák a jeho pexesexuálna poradná. Otázka zní takto. Čo s Marcom? No, takto. Ak chceme poznať budúcnosť, musíme poznať minulosť. Lenže minulosť je za náma, je ticho, čuší ako pena, takže použijem penivé, pivné pexesko. A podívame sa na Marcovú minulosť. Vyložím si takto kartičky, také veľké, také karety obrovské, že jo? A podíváme sa, čo tu máme. Marcová minulosť. Všetci dobre víme, že C sa číta ako K, takže je to Marková minulosť a najväčšiu Markovú minulosť má Nemecko, keďže mali Deutsche Mark. A práve v Nemecku v 16. storočí začali variť tzv. Marcové pivo. Prečo marcové? No lebo marec je posledný termín, kedy môže vykvasiť pivo kvôli teplotám, potom najbližšie až oktobri. Tí Nemčúri vedeli, čo s tým a preto sa toho aj držali. Samozrejme, marec je aj mesác knihy a práve v Nemecku vzniklo známe porekadlo ne knihu, radšej pivo. Máme tu Kriegel na prvej kartičke, není to náhoda, páč Kriegel je od slova Krieg, čo je nemecký vojna a marec, čiže Mars, bol boh vojny, ale je to dobrá vojna, dobrý boj, dobrý girl, ideme na to, je tu pena, je to super. Je to dobré pivo, prvotrídne pivo, marcové pivo je first class, preto tu máme jeden klas, ale veľmi úrodný. Marcové pivečko, vážení diváci, je velice dobrá vec, pretože uvoľňuje v ľuďoch emócie, uvoľňuje také ty nahromadené všelijaké nešváry. Je tu chmel, z človeka sa derú tzv. Chmelodrámy a porozpráva to, čo ho naozaj taží a naozaj sa veselí. Samozrejme, nemôžeme to prestreliť, páč je tu pípa, aby vás nemuseli niekde v podniku vypípať, že sa neslušne chováte. Pekne sedte, rozprávajte sa s ľuďma o tom, čo vás trápi. Ríšte ty svoje problémy, svoje tajenky života. Práve preto je to ten súdok. To je to súdoku vášho života, ktoré musíte ríšiť. Mnoho ľudí ríši tie problémy, naozaj behajú kade-tade po nejakých odborníkoch, po nejakých úradoch, nevšímavosť úradníkov, ale pri tom pivečku je to úplne iné. Je to tzv. Byrokracia, ktorá vám pomôže sa potešiť. No a napokon to máme praclík, čiže Oktoberfest, veľká oktobrová revolúcia. Po oktobri sa zase ide variť pivo, takže do toho oktobra vydržme. Píme dovtedy marcové pivo, nech nám je živo, nech nám není clivo. A ešte dodatková karta, bažant na poli. Takže ak ste bažant, čili nováčik na poli piťa tejto marcovej polotmavej 13, nemajte boja, hurá do boja, nebojte sa, napite sa s požehnaním pána Hesa.